buď rád, pokiaľ nevyzeráš ako špatný dvojsekundový Maťo, tak môžeš byť spokojný. Ale dvojsekundový Maťo, si sa so není v tvári nejak extra pekný. On v tvári není nejak pekný, sexy. Keby som bol muž a mám ho hodnotiť ako... Či keby som bol žena a mám Maťa hodnotiť do tváre ako žena, tak on není nejaký sexy v tvári, ale postavu má dobrú. Postavu, a má dobré srdiečko. Rád rozjebáva monitory, klavesnice, bumby, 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 letajú aj rundy. Ale keď si tam máte make-up, tak je krásny, ale bez make-upu nie tak sexy. No to je pravda. Ale frajerka má celkom šumnú. Tá jeho frajerka je taká švárna devčina.